v podstate v strednom veku. To mohlo byť aj pokojné obdobie, ktoré samozrejme zase nie je. Takže ono sa všetko krúti hore kopcom, dole kopcom. A ja si myslím, že je na divákoch, aby si to vychutnali s nami. A my naozaj zasa dôstojne budeme bojovať za svoje farby, za svoje charaktery. Asi všetky, pretože Ilonka je naozaj typ ženy, ktorý veľa vydržala. Sympatická mi je kvôli tomu, že napriek tomu teda, že či už pričinením druhých alebo vlastným bytím bola zrážaná niekoľkokrát, alebo teda pričinením aj manželovým samozrejme, niekoľkokrát nie že na kolena, ale úplne že dole na pusu, sa dokázala z toho pozviechať a nie len postaviť sa znovu a žiť, ale dokázala ešte stále nejakým spôsobom pojiť tú rodinu a držať ju stále spolu, čož je nesmierny dar charakterový, ľudský a je to úžasné. Takže kiež by sa mne toto v živote takto darilo tiež. No samozrejme niekoľkokrát, ale zase si myslím, že k životu to patrí a keby nemala tie niektoré pády, ktoré by som si hovorila, ja v živote tak neriešila, tak by nebola ozajstná, pretože si myslím, že naozaj tie životy, keď človek žije reálne a nemá o to ten nadhľad, ktorý ja ako herečka mám, tak sa nie vždy dajú zvládnuť. Proste tak, ako keď človek má odstup a môže si o tom rozmýšľať inak a ten život ho naozaj zráža. Takže niektoré veci som mal pocit, že by som teda takto, ale nikdy som nebola v Ilonkyných situáciách životných. Takže to sa nedá povedať. Ja už som to povedala. Ženy sú nesmierne silné, dokážu, a vôbec všetci, ale možno ženy majú nejaký taký šuplíček, kde majú obrovskú silu, možno preto, že sú matkami, možno preto, že tá zodpovednosť, že sú nositeľom života, je niekde v niečom silnejšia. Muži sú hraví celý život, to je úžasné, tak ženy majú nejakú, aspoň ja si myslím, v sebe nejaký šuplíček obrovskej sily. A je krásne, keď ženy dokážu držať rodinu pohromade. Takže asi toto, lebo to sa Ilonke podarilo. Dokážu sa vždy postaviť na tú správnu stranu a udržať rodinu pohromade, pretože tá rodina je naozaj to, na čo sa môže človek vždy spoľahnúť a to, čo možno nesklame, aj keď sa v živote dejú situácie, ktoré možno bolia a tak ďalej, ale vždy, keď sa to nakoniec dá dohromady, tak je to úžasné.